Čo znamená sprievodca v pobytoch v tme? Veľa z vás ste sa ma pýtali, že čo vlastne je ten sprievodca pobytov ve tme a či je to vôbec treba. Ja vám to poviem takto. Ak chcete tmu, pobyt v tme hĺbší, ak chcete pochopiť viac samých seba, pochopiť svoje emócie, mysel, telo, pochopiť i svoju dušu, svoje vnímanie, svoje dary, i svoje vzťahy, prečo to tak máte, ako máte, ak chcete pochopiť, kam smerujete a chcete, aby tá tma vám priniesla ešte väčšiu hĺbku, tak si zvolte pobyt v tme s průvodcem. Ja osobne to uchopujem takým spôsobom, že do toho prinášam komplexný holistický prístup. Vychádzam zo svojich životných skúseností, z terapeutickej praxe, z terapeutických výcvikov, z toho všetkého, čo som zažila. A môžem vám dať príklad, ako prebieha taký sprievod. Ja vstupujem raz do dňa, prinášam i stravu a tak ďalej, zaklopem a opýtam sa, či chce človek niečo zdieľať. Prvé, čo je, tak ho vypočujem a na základe toho, jak má nejaké otázky alebo keď mi príde niečo vhodné, tak reagujem. Napríklad, čo môžete riešiť. Môže vás niečo bolieť. Môžu sa vám snívať nejaké sny. Môžu sa vám zdať, môžete sa cykliť v nejakých myšlienkách, môžete sa ocitnúť v nejakej emócii, môžu vám prísť existenciálne otázky, otázky zmyslu života, otázky života a smrti, môžu vám prísť otázky ohľadom detstva, alebo keď sa niečo udialo a vy si s tým neviete rady a čo ďalej. A s tým môžeme pracovať. Napríklad v tej tme človek často stretne tie časti seba samých, ktoré za bieleho dňa nechce vidieť a ani za svojho života a zrazu to príde a čo s tým? Čo s tým? Ľudia hovoria, že majú strach, že sa z toho zbláznia, že sa z tej tmy zbláznia, že keď tam pôjdu, že to neunesú, že majú vlastne strach stretnúť samých seba. Ani sa nedivím, je to veľmi veľká odvaha, ale zároveň, keď si ma vyberete ako svojho sprievodcu, tak ja vám pomôžem tieto časti vás, ktoré vzýšli, zintegrovať. Je to obrovský dar to vidieť, obrovský dar sa stať celistvým a zintegrovať to, čo ste dlho nechceli vidieť a čo vám nevedome ovplyvňuje život. Vnímam to ako obrovskú pridanú hodnotu, pretože klienti často hovoria po pobyte v tme, tu v Hodonine u Kunštátu, že sa im behom tých pár dní stali také procesy, ktoré by sa im diali alebo čo by riešili i pár rokov. Celé sa to skráti, vy ušetríte veľmi veľa rokov života tým, že si jak ucítite, že vás tá tma volá a že si dovolíte ísť do hĺbky a pozvete ma k svojmu procesu, tak vás môžem previesť do takej hĺbky, akú si sami dovolíte, ale pomôže vám to vyriešiť nejakú ťažkú vec. Často mi klienti hovoria, že by ich to ani nenapadlo, že to s tým súvisí. Najprv si to nechcú k sebe pustiť, že je to blbosť, že to vôbec, ale potom, keď si to dovolia pustiť k sebe, tak im to začne dávať zmysel. Začnú si uvedomovať, že už to chápem. Aha, tak preto, treba, že jedna klientka dostala odpoveď na to, prečo chce byť sama. Prečo jej vadí to, že je v manželstve a nemá toľko priestoru na seba. Prečo chce až tej samoty až. Myslí si, že
myslela si, že je to niečo divné. My sme na to prišli, odkiaľ to je, s čím to súvisí. Alebo ďalší ľudia zistili, že prečo majú chuť si stále niečo dokazovať. To je, ale keď na to prídete, to je veľké oslobodenie. No, ľudia pomyslne hľadajú oslobodenie eh, v hmote, v nejakých rôznych zážitkoch, cestovaní, ale najväčšie oslobodenie je vnútorné. Vy môžete byť a cítiť sa totálne slobodný, kde chcete. I doma na záhrade. Ale k tomu treba postupne dospieť a ten pobyt v tme s hlbinným sprievodcovstvom vám môže tento proces značne urýchliť. A čo je pre vás hodnotnejšie v tomto živote? Je to váš život a čas, ktorý môžete mať najvyššie tým, že vyriešite nejaký problém? Alebo čo je hodnotnejšie? Akú hodnotu pre vás má život? Akú hodnotu má pre vás čas? Zároveň vám môžeme pomôcť i s technickými vecami. I počas pobytu v tme pracujú i s bylinkami, takže ak by niečo prišlo, tak vás môže podporiť bylina. Môžeme treba vám nejaký ten pobyt spríjemniť, aby vám bolo lepšie. Zároveň, ak by ste mali nejaký strach, že čo by sa mohlo stať, tak vám môžeme dať i zvonček a môžete nás zavolať. Je i tento spôsob pomoci, že keď náhodou príde nejaký emocionálny výkyv a nejak sa to nazbiera a vy neviete, čo s tým, tak môžete zazvoniť a my vás podporíme. Čo sa týka stravy, je s láskou vyrobená, takže môžete si užiť i to, rôzne chute. Ale teraz sa bavíme o sprievodcovstve. Čo je také ešte dôležité, podstatné, čo by som vám chcela povedať, zamyslím sa nad tým. No, tak to je to v skratke. Takže ak by boli otázky, napíšte mi komentár pod toto video a ja vám rada odpoviem, pretože vnímam, ako povedal jeden klient, ktorý tu bol v tme, že ja som tu bez vás ako loď na rozbúrenej vode, ale keď prídeme do toho pobytu v tme, tak mal pocit, že sa s tou loďou dostal do prístavu, že dostal mapu a zrazu vedel, ako s tým rozbúreným morom a s tou loďou narábať. Takže to je krásny výsledok. A kto by mal záujem o pobyt v tme, kľudne si ho rezervujte. Odkaz je v komentári. Všetko nájdete i v popisku videa. Aby boli otázky, pokojne napíšte, ak by ste chceli nejaký hovor, rezervujte si ho, som k dispozícii. Tak vás zdravím a želám krásne dny a teším sa na vás.